prvom rade ja budem sa snažiť nevytáčať sa, ak by som sa náhodou vytočil, tak ma ospravedlňte, alebo ma neospravedlňte, ako mne je to celku jedno. O čo ide? Včera po 7:30 mi volal Robo, že či som pozeral správy. Ja som ich samozrejme nepozeral, pretože nepozerám telku. No a dneska som si to teda našiel teda na ich stránke, ale že ja som to teraz tu zastavil, lebo chcem vám to pustiť a dúfam, že sa to dobre naťahuje sa to, takže ako náhle to bude ten vstup, tak ja vám to pustím a kniha o gejoch, lesbách a ľuďoch s inou sexuálnou orientáciou od A po Z pôjde do škôl. Sumou 15 000 eur tento projekt podporilo aj Ministerstvo zahraničných vecí. Cieľom je vraj znížiť pretrvávajúce negatívne stereotypy a má poslúžiť aj učiteľom, aby vedeli, čo majú žiakom hovoriť. V našej praxi sa ukázalo, že mladí ľudia v tomto veku, približne medzi 15 a 19 rokov... Toto rozpráva pán... Mne to preskakuje toto. Ja si vo vzťahu k osobám z inou 15 a 19 rokov majú záujem o túto tému, ale učiteľom chýbajú informácie, nejaký ucelený učebný text. 80 až 100 stranová kniha o LGBT s množstvom ilustrácií a komiksov by im preto mohla byť nápomocná. Určená však bude len žiakom stredných škôl a ich učiteľom. My sa vlastne budeme snažiť v tomto texte vysvetliť najzákladnejšie pojmy ako z historického hľadiska, tak z medicínskeho, z biologického, odpovedať na otázky, ktoré študenti majú. Dotačná komisia odporúčila schváliť dotáciu pre Inštitút ľudských práv, keďže projekt, ktorý predložilo toto občianske združenie, si kladie za cieľ odstraňovanie homofóbie a eliminovanie predsudkov, ktoré sú vo verejnosti vo vzťahu k osobám s inou sexuálnou orientáciou. Celková suma tej dotácie je vo výške 15 000 eur. Má to však háčik. Aj keď kniha bude už čoskoro k dispozícii, otázny je dnes záujem. Používanie takýchto doplňujúcich učebných textov a materiálov nie je v kompetencii ministerstva školstva, ale riaditeľa príslušnej školy. Keďže základné ako i stredné školy fungujú v prázdninovom režime, s riaditeľmi sme nehovorili, oslovili sme však žiakov a rodičov. No dobre, a potom tam je nejaká anketa s nejakými ľuďmi, čo ich pochytali na ulici. Ja sa vám pokúsim vysvetliť, ako to funguje. Hej. Teraz nech si nikto nemyslí, že ja mám niečo proti nejakým homosexuálom alebo lesbám, ale ako ja som to tu už nieraz povedal, či sú to 2, 3, 10 zavretej miestnosti, dospelí ľudia, ktorí súhlasia s tým, čo sa tam bude diať a čo sa tam deje. A nikto nemá čo súdiť a tí ľudia nech si robia, čo chcú. A sú horšie veci než toto. A ja by som to ani za nejakú zlú vec nepovažoval, pokiaľ, vravím, sú to dospelí ľudia a všetci súhlasia s tým, čo sa tam deje. Tak, druhá vec je tá, že či si samotní gejovia uvedomujú, že globalisti ich zneužívajú, takisto jak feminizmus a všetky rasizmus a všetky tieto kvázi šlachetné veci ich zneužívajú na svoje účely, ale záleží potom samozrejme na každom tom jednom homosexuáli, či si uvedomuje, že je zneužívaný, alebo to jeho postavenie je zneužívané na to, aby si globalisti mohli robiť to, čo oni chcú. Tak, druhá vec je tá, že zo všetkých 5,5 miliónov ľudí akorát súdruh Weizenbacher dostal 15 000 a na vytvorenie takejto knižky, ktorá je teda pre pubertálnu mládež. Zaujímavá informácia je aj to, že to dostal od ministerstva zahraničia, pretože ministerstvo zahraničia spolupracuje s globalistami v prvom rade a nebolo to ministerstvo školstva. A čo vám chcem povedať? Takto, v iných krajinách, ktoré nie sú také, ako je Slovensko, čo znamená, že Slovensko je kresťansky založené, katolicizmus je tu teda ako hodne silný, aspoň ľudia to takým spôsobom prezentujú.
globalisti sú chytrejší, než som ja, než ste vy dohromady a vedia, čo robia. Hej. V iných krajinách, takých, jak je Holandsko, to tam buchli a proste tam to išlo bez problémov a malé 5-6 ročné deti sa učia o tom, ako princ s kráľom a neviem, princezná s inou princeznou. A tu samozrejme takúto vec urobiť nemôžu, sprostí nie sú, vedia, že toto by pobúrilo ľudí. Hej. Ale keď to hodia na tých 15 a vyššie, tak samozrejme každý katolík je rozumný a povie si však, nech sú už dosť starí na to, aby to vzali. Problém je v tom, že toto je to varenie tej žaby a tu sa to bude musieť gradovať. Hej. Takže bude to teraz 15-ročný a za nejaké 2 roky to bude druhý stupeň základnej školy a ani nebudeš ešte písať ani rok 2018 v kalendári a ver mi, že malé deti to budú mať jak v škôlke, tak na prvom stupni. Takýto je trend v západnej Európe. Nejaké silácké katolícke reči, že to na Slovensku nikdy neprejde, si môžete nechať pre seba. Pokiaľ toto nezastavíte, tak to budete mať a budú sa vaše malé ratolesti, takisto ako dnes v západnej Európe. Učiť o týchto veciach a druhá vec je tá, že neviem, niekto nám volá, tak vydrž chvíľku na linke. Veď sa má tak, že zase je nejaké rečičky, že toto na Slovensku sa nikdy nemôže stať. Slovensko existuje v tvojej hlave, hej, a na nejakom zdrapi papiera, ktorý nemá ani tú hodnotu, na ktorom je to napísané. Zvrchované samostatné Slovensko zaniklo v tej chvíli, ako ste tam odklepli Dzurindovcom vstup do Európskej únie. Zvrchované Slovensko neexistuje. Pokiaľ si myslíš, že existuje, tak je to iba tvoj chorobný výmysel. Neexistuje. Ide o to, že aby oni to mohli zaviesť s čo najmenším odporom, tak v takých krajinách ako je Slovensko, Poľsko, hej, to bude musieť ísť postupne. V takých krajinách ako je Holandsko, to šlo rýchlejšie. Ty nepozeraj na to, že aké je Slovensko, alebo či je, alebo není. Proste Slovensko neexistuje ako zvrchovaná krajina a pozeraj sa na Holandsko, pretože tam cieľ je ten. Hej? Pozri sa na Holandsko, cieľ je ten. Ten je vytýčený, že tu na to bude trvať dlhšie, no a samozrejme bude to trvať dlhšie. A pokiaľ sa tomu nikto nepostaví, tak toto bude. Hej? Ako to je celé. No zoberiem si poslucháča, dobrý večer. Dobrý večer. Rado ešte raz. Áno. Tak ja som prvý raz hovoril, vlastne do mailu som to písal, čo som počúval v tom slovenskom vysielači, v slovenskom rozhlase ráno o tej sociálke. Tak teraz som sa začal pomaly točiť, jak rozprávaš zase o tejto juvenilnej justícii a uvedomil som si, že počúval som to zase cestou z roboty. Súdružka hlásateľka Bernasovská žoviálne rozprávala o, neviem, jak sa volá tá homosexuálne lesbická akcia v Prahe. Rozprávala o tom, ako keby to bol rozprávkový pochod pre deti lesom. Že je aká paráda a ešte k tomu tam mala nejakého komentátora. Nič proti ním, môžem ich mať aj za kamarátov, doma nech si robia, čo chcú, ale do slovenského rozhlasu, do éteru rozprávať o tom, ako o výlete na najbližší kopec, že je, aký máme krásny výlet. No však ja, vieš, teraz si zoberieš, že aj takí saskári, vieš, teraz budú hromžiť na mňa, ale ako mne to je v celku jedno, pokiaľ niektorý saskár chce svojmu 5-6 ročnému decku vysvetľovať o týchto veciach, fajn, rob to, ako nikto ti to nezakazuje. Ale myslím si, že väčšina ľudí v tejto krajine, či už sú to Maďari, Cigáni, Slováci, proste Poliaci, Rusini, to je jedno, Češi, s týmto veľmi súhlasiť nebudú, pretože áno, je potreba 5-6 ročné deti
proste zaťažovať týmito vecami. A ja viem, argument teraz je samozrejme legitímny. Veď to chce súdruh Weissenbacher pre deti od 15 a vyššie. A ja vám vravím, že to pôjde na 2. stupeň základnej školy a potom to skončí na 1. stupni základnej školy. Toto je prvá lastovička. Toto je to červené blikajúce svetielko a ja vás všetkých na to upozorním, že to svetielko tam je, bliká. A keď s tým nič neurobíte, tak príde vlak a zarazí vás. To je celé. Ešte niečo si chcel, Rado? No, ty si mal jeden druh červeného svetielka, mňa napadlo také druhé červené svetielko, že toto keď tak žoviálne povedia do éteru, skôr mi to príde, ako keby chceli zamestnať ľudí, ktorí nášajú homosexuálov a lesby a aby sa nasrali na to, že prečo takto o nich rozprávajú v slovenskom rozhlase a aby mali na čo nadávať, aby prekryli nejaké ďalšie dôležitejšie témy. Áno, ale tak toto je... Počúvaj, Rado, toto je mnohosečná zbraň. Jedna z tých vecí, ktorými toto dosiahnu, je rozdeľuj a panuj, samozrejme, lebo niektorých radikálnejšie rozmýšľajúcich a anonymne sa vyjadrujúcich ľuďoch na Facebooku samozrejme s týmto vytočia. Ako to je jasné. Hej. Áno, presne tak. No dobre, ďakujeme veľmi pekne. Mňa sa to netýka, mám dospelé deti, ale dve veci, hej. Mňa bude zaujímať, či rímskokatolícka cirkev alebo aj gréckokatolícka cirkev sa k tomuto nejakým spôsobom vyjadrí. Takže ja nebudem teraz strieľať tam medzi týchto hodnostárov a dám im šancu, aby teda ukázali, že kopú za svojich veriacich a nie za štát, ktorý ich živí. K tomu sa dostanem pozdejšie. No a súdrovi Weissenbacherovi chcem odkázať jednu vec, ako mne už je úplne jedno, čo kde povieš, čo kde napíšeš tým svojim chorým mozgom, ako týchto 15 000, to, že čo budeš písať, ma tiež veľmi nezaujíma, ale proste, že ministerstvo zahraničia, zrovna ministerstvo zahraničia, ktoré je predĺženou rukou globalistov a týchto eurofašistov, zrovna toto ti dalo peniaze, ako absolútne proste, ako v dnešnej chvíli, alebo od tejto chvíle ja sa nemám ani s tebou, ani s nikým z nejakého vášho inštitútu o čom baviť, pretože ste prepálení ste, jak stará topánka. A myslím si, že každému, aj tomu najsprostejšiemu kvázi inteligentovi, ktorý vás nejakým spôsobom žerie, to už muselo docvaknúť. A keď mu to nedocvaklo, tak proste zomrie taký, aký ja, to je tiež v pohode, ja s tým ako problém nemám. A Robo? No, ja by som sa tiež k tomu chcel vyjadriť. Nech sa páči, však si občan. Ja to vnímam v prvom rade tak, že dávajú sa to peniaze, naše dane na projekty, ktoré nemajú vlastne objektívne využitie, nakoľko tie školy nie sú viazané používať tú knižku, tú brožúrku alebo referát, alebo čo ja viem, čo to je. Čiže ja to považujem za čistý tunel. A ja týmto verejne žiadam kompetentných, aby to zastavili čím skôr a začali sa na to ministerstvo zahraničných vecí radšej zaoberať s tým, prečo my máme víza do Turecka a prečo ho napríklad takí Češi a Nemci víza do Turecka nemajú. Veď to slúbil aj dokonca Robert Fico, keď bol na návšteve u toho tureckého prezidenta, že vybaví víza. Slúbil to pred letom. Nevybavil nič. Nevybavil to ani minister zahraničných vecí Lajčák, nevybavil to ani minister zahraničných vecí Dzurinda, nevybavil to ani minister zahraničných vecí predtým. Tak ja sa pýtam, čo tam robíte na tom ministerstve zahraničných vecí? Však vy vôbec nerobíte veci prospech občanov Slovenskej republiky. A mňa to naozaj vytáča, lebo zhodou okolností ja mám v rodine takú, že zmiešanú rodinu, že jeden je Čech a druhý je Slovák. A keď jeden príde so slovenským občianstvom na letisko s tým českým a toho Slováka pošlu do nejakej šóry na víza ako nejakého posledného chudáka a Čech s Nemcom ide veselo ďalej, tak ma to uráža. Fakt ma to uráža ako Slováka.
tak si láskavo začnete robiť svoju prácu. No a ja chcem predsa len sa, lebo si to naznačil, tak ja zase verím si, prečo budem dneska iný, predsa len kopnem si do systému, ktorý tak veľmi podporujete a ktorý živíte niektorí z vás. Každý ateista by si mal uvedomiť, a teraz sa bavím o neodluke cirkvi od štátu, hej? Len aby ste všetci chápali. A to je jedno, že či si ateista alebo katolík, a potom, čo skončím, pochopíš, že prečo. Všetci ateisti platia dane a z tých daní potom sa platia farári, ktorí vyjdú na kazateľňu a o tomto ateistovi rozprávajú, že je kacír. Hej. Takže takto to funguje, takýto je systém. No a aby zase ateisti neboli nejakým spôsobom ochudobnení, alebo sa necítili ukrivdení, je to úplne spravodlivé. Teraz sa zase katolíci poskladali Weizenbacherovi na dotácie, aby mohol tlačiť deťom do hlavy veci o homosexuáloch a lesbách. Takže keď sa nad tým zamyslíte, toto niekomu vyhovuje a je úplne jedno, či je to jedna alebo druhá skupina, a furt to cvakáme my všetci. Ja som včera zavesil na Facebook, videlo to asi 13 000 ľudí, krátke video, niekto proste, poslucháč mi poslal, je to kúsok asi z 15 minútového videa, ktoré natočil jeden otec v Anglicku, keď mu prišli vziať 13-ročného syna. No a chlapec nechcel ísť, tak policajt súdruh anglický policajt ho spacifikoval, pretože čo 13-ročný nevie, čo je pre neho dobré, a byť pridržiavaný k zemi a mať vykrútené ruky a potom násilím a byť odvlečený od otca je niečo, čo je určite príjemné pre to dieťa aj pre to rodiča, však prečo nie? Súdrovia fašisti vedia, čo je pre nás a naše deti najlepšie. Ja som toto video zavesil, no a boli tam rôzne reakcie a občas tam vypisuje taký nick, že smelý konzervatívny zajko. Niekedy ma vytáča s tými svojimi otázkami, lebo to je buď proste má 5 rokov, alebo je veľmi mainstreamový, alebo to robí iba na schvál. Ale nevadí, táto otázka bola celkom ako fajná, pretože ona mi nahrála vlastne na to, čo chcem povedať. Ale medzi tým už dneska po obede ďalší súdruh, ľudskoprávny aktivista Vladimír Skokňa na Facebooku napísal toto. Ak by ste vedeli, o kom je reč, tak je reč o nás a o Tiborovi Rostasovi. Píše súdruh Skokňa. Najväčší úspech pometenca z reklamnej branže a jedného rádia je, že zblbli skupinu ľudí, ktorí teraz vypisujú nejakú petíciu proti braní detí pedofilnou mafiou. Ich argumenty sú úžasné, len dokazujú, ako títo ľudia nepoužívajú mozog a ako ľahko sú pod vplyvom žvástov. Títo ľudia chcú meniť našu krajinu. Fakt je v nej veľa vecí na opravu, ale aj títo ľudia veria, že vo Švédsku je každé 30. dieťa ukradnuté pre mafiu, v Norsku každé 5., že náš minister pripravuje zákon, ktorý to mafiám obchodujúcim s deťmi umožní. Tá petícia skôr politické vyhlásenie, kde nasranosť ľudí im zatemnila mozog. Vážení, opýtajte sa tých, čo deti adoptovali, koľko ich to stálo nervov, kontrol, návštev, sociálke, časom, peňazí, aby po roku konečne adoptovali dieťa, a vy im dnes hovoríte, že sú pedofili a pedofilná mafia. Viete čo, chodte do RI a 3 bodky. Súdruh Skokňa, psíček a mačička, keď išli variť, tak toľko to somarín nenahádzali do toho hrnca. Ako toto je také fajné logické myslenie. No a je to samozrejme ten súdruh Skokňa, ktorý, keď sa chystal Boris robiť reláciu o geneticky modifikovaných plodinách, tak celý deň na Facebooku sa snažil odradiť ľudí, aby sa verejne o tomto probléme nerozprávalo. No a teraz na obranu pedofilnej mafie zase vybehol tento ľudskoprávny kvázi aktivista, ktorý tu mieša. A toto je, viete, toto sú presne, ja sa hneď vrátim, toto sú presne tie ich argumentácie. Lebo
súd Skokňa porovnáva teraz všetky nervy a kontroly návštev adopcie, ktoré sa diali doteraz, hej, a k ľuďom, ktorí chcú adoptovať, hej, a nie vzaté deti, ale opustené deti, s tým, čo sa tu chystá, a chystá sa tu presne to, čo vidíte v Norsku, v Anglicku. V Spojených štátoch to je ešte horšie ako vo Veľkej Británii. No, a k tomuto, pozrite sa, ja som včera zaveslil to video a tento smelý konzervatívny zajko mi napísal, že čo ak bolo to dieťa týrané, hej, ten 13-ročný chlapec. Hej, tak som ho niečo nechutným spôsobom tam odvrkol, ako mne vlastným, a odpísal mi, že 12 rokov nevlastním telku, hej. No, pozri sa, ak 12 rokov nevlastníš telku, tak ako na to máš reakcie ako až príliš také, ako keby si do tej telky čumel, kamaráde, 12 hodín denne. Ale ideme na tú argumentáciu. Tá jeho otázka je akože legitímna. Hej? Túto otázku by považovali za veľmi legitímnu v mainstreame. Nie je samozrejme u mňa, hej, ako zo mňa debila robiť nebude nikto. A súdruh minister Jan Richter, o ktorom nevieme ešte, či je pedofil, alebo či robí pedofilov, snáď sa k tomu niekedy vyjadri. Vás týmto bude masírovať teraz, dnes a denne, hej? Lebo povedia, že to je na ochranu tých detí. Hej. Ja vám prečítam dnešný, a keď to nájdem, a už som to našiel, dnes platný zákon, hej, v Slovenskej kvázi banánovej republike. Hej. Je to paragraf 208 trestného zákona, podľa ktorého, kto týra blízku osobu alebo osobu, ktorá je v jeho starostlivosti alebo výchove, spôsobujúc jej fyzické utrpenie alebo psychické utrpenie. Za A. Bytím, kopaním, úderný, spôsobením rána, popálením rôzneho druhu, ponižovaním, pohrdavým zaobchádzovaním, neustálym sledovaním, vyhrážaním, vyvolávaním strachu alebo stresu, násilnou izoláciou, citovým vydíraním alebo iným správaním, ktoré ohrozuje jej fyzické alebo psychické zdravie alebo obmedzuje jej bezpečnosť. Po B. Bezdôvodným odopieraním stravy, oddychu alebo spánku alebo odopieraním nevyhnutnej osobnej starostlivosti, ošatenia, hygieny, zdravotnej starostlivosti, bývania, výchovy alebo vzdelávania. Po C. Nútením k žobrote alebo k opakovanému vykonávaniu činnosti vyžadujúcej jej neúmernú fyzickú záťaž alebo psychickú záťaž vzhľadom na jej vek alebo zdravotný stav, alebo spôsobil aj poškodiť jej zdravie. Za D. Vystavením vplyvu látok spôsobilých poškodiť jej zdravie, alebo za E. Neodôvodným obmedzovaním k prístupe k majetku, ktorý má právo užívať, potrestá sa odňatím slobody na 3 až 8 rokov. Takže musíte chápať jednu vec. Hej? Že keď vám chcú natlačiť nejaký zákon alebo nejakú somarinu, vždy samozrejme, alebo takúto nehoráznosť, čo chystá súdruh Richter, o ktorom stále nevieme, či je alebo nie je pedofil. Robia to tak, oni zoberú hručky, zoberú jablká, nahážu túto jedného mlynčeku, zomelú to, spravia z toho šťavu a teraz jednému to dajú napiť a povedia mu, že to je jablkový džús, druhému to dajú napiť a povedia mu, že je to hruškový džús. Hej. Proste komu, čo vyhovuje, na koho, aká argumentácia bude platiť. Základ tohto, čo ten smelý zajko konzervatívne a čo veľa ľudí v tejto krajine, že no ale čo, ak to dieťa je týrané. Tak, ja ti poviem, hej, počúvajme veľmi dobre. Ide o to, že pokiaľ ty si týraš dieťa, tak nemá prísť sociálny pracovník s políciou a vziať ti dieťa, ale má prísť polícia a má vziať teba a zavrieť ťa na 3 až 8 rokov. Toto je tá podstata, alebo to je trest pre rodiča, ktorý týra dieťa, neviem, zahasuje na ňom špaky, je ten trest, že zoberú dieťa od toho človeka a toho človeka nechajú pobehovať. Ak týráš decko, tak patríš do basy a má prísť polícia a má vziať teba. A toto je alfa a omega celého ich domčeku z karát, ktorý oni vám... A čo keď je dieťa týrané? Zamysli sa nad tým.
Ja budem týrať svoje decko, budem mu lámať ruky, nohy, zahasovať na ňom špaky a príde sociálka a vezme mi decko a to je môj trest? Nie. Ja mám ísť do basy. Takže od toho je paragraf 208, hej, aby to dieťa ochránilo. A pre teba si majú prísť a nie pre to dieťa. Teba majú zobrať a teba majú zavrieť, ak ho náhodou týraš. Hej. Samozrejme po súde a po vyšetrovaní ja neviem čo. Hej. Takže všetci, čo máte toto mainstreamové rozmýšľanie, že ako a čo dieťa, nie. Hej. To je trestný čin a v Slovensku to dneska je trestný čin a má byť ten človek za to odsúdený, pokiaľ sa to dokáže, tak má byť odsúdený a má ísť do basy. Hej. Takže toto je takéto to malé to vysvetľovanie, že prečo to povedzme súdruh Richter pre teba chystá. Hej. A zase, keby to bolo niečo, že nikde sa to nestalo, teraz tuto proste chceme pomôcť deťom, možno aj ja by som mu to zožral. Hej. Lenže vidíte, že táto tendencia prichádza zase z krajín, ktoré sú už dávno porobené, a sú na kolenách, čo sa týka ich slobody. A tam vidíte dnes a denne, a to zase vidíte, sú proste stovky prípadov, ktoré sú medializované, ale sú desiatky tisíc, ktoré nie sú, pretože aj v Anglicku existuje zákon, že to medializovať nemôžete. Takže zúfali rodičia si robia nejaké videá o svojich deťoch a rozprávajú, čo sa im stalo. Hej, ako povedzme tento Angličan, to je asi 3 roky staré video, kde on bol schopný teda natočiť. Tam súdruh policajt anglický mu vysvetľoval, že aby nenatáčal, lebo on to nemá rád, keď ho niekto natáča. Hej. Ako normálne chovanie je Gestapo. Ako úplne proste bez srandy. Hej. Ako toto je normálne chovanie Gestapa. Hej. A Anglicko je, teda Veľká Británia, je policajný štát. A pokiaľ by veľvyslanec z Veľkej Británie, ktorý sedí v Bratislave, hej, s tým si nesúhlasil, tak zodvihni telefón, kamaráde, a môžeme sa o tom pobaviť, ja ti to veľmi rýchlo vysvetlím. Hej. Veľká Británia je policajný štát. Hej. A Európska únia začína byť policajná v tomto zmysle. Robo, čo si ty myslíš o tomto paragrafe? Dobre sa ja na to pozerám, že teda pokiaľ ja si týram decko, tak policajt by mal brať mňa a nemala by prísť sociálka a brať decko? Áno, pozeráš sa na to veľmi správne. Je to paragraf 208, týranie blízkej a zverenej osoby. Akurát tam je ešte potrebné preukázať úmysel, ale je tu potom ešte aj zákon, tá paragraf 211, a to ohrozovanie mravnostnej výchove mládeže, kde sú tiež veľmi zaujímavé veci, ktoré by mohli spadať, ak je teda nejaké dieťa týrané. A tu dokonca je aj znedbanlivosti, čiže nie je potrebné preukazovať úmysel. Čiže naše orgány činné v trestnom konaní majú dostatočné právomoci a aj zákonné zakotvenie, ak by mohli konať v prípade, ak teda dieťa je týrané. To je jedna vec. Druhá vec, čo je dosť podstatná. Tento trend, kedy úrady práce si zvyšujú svoje kompetencie, nepovažujem za šťastný. Naopak, považujem ho za zlý, a to najmä zo skúseností, ktoré doposiaľ úrady práce, a teda konkrétne tejto rodiny, vykonávali na Slovensku. Nebolo to tak dávno, čo si môže viacerí pamätáte, ako zomrelo jedno dieťa v Bratislave, po niekoľkých týždňoch ho našli a nevedeli o tom vôbec nič. Tak prosím vás, ako my môžeme dávať právomoci o... To bolo týrané dieťa? No jasne, však ono zomrelo utýrané na smrť. Nejakí rodičia ho utýrali a ten úrad práce, tá doktorka, o tom nevedeli. Tak ako my môžeme dávať právomoci u úradu, ktorý si neplní svoje základné funkcie? Ako? Ja chcem pripomenúť, minulý týždeň bol veľké halo v Spojených štátoch. Sused nabonzoval suseda svojho, že hulí marihuánu. A prišlo CPS, hej, Child Protective Services, to je tá obdobie slovenskej sociálky, tá americká, a zobrali im patola nejaké, neviem, či mala 2 alebo 3 roky to dievčatko, a strčili do tej profesionálnej rodičovskej rodiny. Viete, takú, ktorú už teraz JNT v Čechách proste zháňajú a vyberajú, už na tom pracuje slovenské JNT, hej, v Čechách. Takže pozdravujem všetkých bratov a sestry v Čechách. Tak to strčili to decko teda do takéto profesionálnej rodiny, akú v Čechách teraz vytvára JNT. A tá matka, tá profesionálka umlátila to dievčatko k smrti.
A ja som to nechcel spomínať, ale proste toto sa deje, toto sa bežne deje, hej. A to dievčatko zomrelo teda preto, že ten otec si občas zapálil teda trávu, hej. No, takže musíte chápať, že o čo tu ide, hej. Tu ak si myslíte, že ste ekonomicky porobení alebo že ste na kolenách a že vás držia ekonomicky za gule, hej, tak áno, hej, lenže to je také, vieš, že proste bez guly sa dá žiť, takže si ich môžeš odrezať a uísť. Toto je tá ďalšia a posledná forma, hej, a toto je horšie, ako keď ťa komunisti zavreli do Jáchymova, proste, pokiaľ nebudeš poslúchať, hej, nebudeš robiť to, čo ti oni nakážu, tak ti vezmu decka, alebo tam je jedno. Hej, a teraz ja viem, zase niektorí títo mainstreamoví, buď ovce, alebo títo, čo sú platení, hej, že na to musí byť súdne nariadenie. V Anglicku takéto súdne nariadenia, kamaráde, podpisuje chlapík, a kým sudca vypije kávu, tak ich podpíše 30. Hej. Ako, že nejaký sudca na Slovensku bude skúmať, hej, že ťa nabonzoval nejaký sused alebo niekto, alebo je to iba proste falošné obvinenie, na to zabudni. Proste, a pokiaľ si myslíš, že to tak bude, no tak ja mám most pre teba kamenný tam v Prahe, ja ti ho za 10 000 eur predám, hej, keď si až taký bláhový. Proste tu sú dôkazy v západnej Európe a Spojených štátoch, ako je takýto zákon implementovaný do praxe. Hej. A vôbec sa nebavme o tom, že nejaká pedofilná mafia, hej, a nejaké náhradné diely pre iné deti a ja neviem čo. Hej, absolútne. Hej, len sa bavme o tom, že ti rozbijú rodinu a vezmu ti decko na základe toho, že sused, ktorého si deň predtým vytočil niekde v krčme, ťa nabonzuje. Hej, toto je horšie, ako bonzovanie bolo za komunistov. A toto dokáže roztrieštiť tú spoločnosť nenormálnym spôsobom. A súdruh Richter, hej, a tých 83 opíc v tom parlamente, ktorí majú proste smerácké preukazy, si neuvedomujú, hej, že toto je už dávno ďaleko a vyššie a ďalej, než sú oligarchovia slovenskí a českí, ktorí ich držia medzi nohami za gule. Hej. Že proste tu, keď si niekto zmyslí z tejto pedofilnej mafie, že si zoberie Haščákovo decko, Ficovo decko alebo niektorého z toho poslanca, tak si ho vezme. Verte mi, že si ho vezme. A keď tomu neveríte, a keď tomu neverí súdruh Richter, tak medzi čítaním receptov na Viagru by si mohol prečítať aj nejaké noviny, povedzme, vo Veľkej Británii, a tam by pochopil, ako politici, aké tlaky a akým spôsobom cez tento zákon, akým spôsobom im šahajú na deti. Hej, toto nie je už že malá slovenská mafia, ktorá rozkradla krajinu, ktorú vybudovali naši rodičia, starí rodičia. Kamaráde, toto nie. Táto mafia, toto spoločenstvo, polka týchto pedofilov sedela v kabinete Tonyho Blaira. To hľadajte si to, pozrite sa na to. Pozrite sa na Gordona Browna, hej. Možno si dohľadajte tú prostitútku, ktorú s kamarátmi si objednal, a skúste sa tej spýtať a skúste sa jej malej dcéry spýtať, teraz je to už dospelá žena, že čo sa jej stalo. Ako toto sú Jimmy Savile, hej, ktorý proste bol blízkym priateľom kráľovskej rodiny. Hej, a zase si teda rýpnem do katolíkov. Bohužiaľ, Jimmy Savile dostal vyznamenanie proste od súdruha Jana Pavla II. Hej. A ja viem, že správny katolík, čo má hlavu v piesku, mi povie, že no hej, ale proste aj súdruh pápež je omylný a robí chyby. Áno, lenže súdruh pápež má, kamaráde, taký aparát okolo seba, že kdokoľvek by mal dostať nejaké vyznamenia, tak je prelustrovaný ešte 3 generácie naspäť. Hej. No a Jimmy Savile proste asi cez to sitko prepadol, hej, jeden z najväčších pedofilov v modernej histórii
Veľkej Británie, teda známych pedofilov, o kom sa to verejne vie. Hej. Vyše 20 rokov BBC vedela, koho zamestnáva. A nie, že nevedela, vedela a aktívne to zatlkala. Hej. A títo ľudia, tento človek a všetci okolo neho proste to zneužili tisíce a tisíce detí za tie roky. Hej. Plno detí zmizlo, nikto nevie, kde sú. Hej. Možno si niekde dobre žijú, v nejakej Haligande, alebo ja neviem proste, alebo niekde na Marse. Hej. Ako toto sú fakty, ktoré sa stali, ktoré si viete dohľadať. Hej. Viete si dohľadať, že Tony Blair tam na Wall Street stál pred súdom za obťažovanie proste na záchodoch, hej, a použil svoje 2 stredné mená. A kamaráti ho z toho samozrejme vysekali. Hej. Ako toto sú fakty, to sú zdokumentované veci. Hej, a čo sa deje v Norsku, čo sa deje v Holandsku, čo sa deje vo Veľkej Británii, čo sa deje v Spojených štátoch, je nenormálne. A ja len chcem povedať jednu vec, že my, pokiaľ veľmi budeme chcieť, hej, tak to bude mať veľmi ťažké, aby sme to zastavili, ale zastaviť sa to dá. Ako náhle je ten zákon prijatý, tak vám vravím, že budete každý večer takéto videá proste niekde vidieť v správach, hej, a budete sa modliť k Bohu, aby to zajtra nebola vaša rodina a vaše deti. Ale už bude pozde. Bude takisto pozde, ako je pozde v Norsku alebo aj vo Veľkej Británii. A pokiaľ sa vám to nezdá, ja som pustite si teda reláciu juvenilnej justícii, ktorú som robil. Cez reláciu sa mi prihlásila matka, ktorá žije v Anglicku, ktorej vzali deti. Ja tam to bolo zase len manžel naprášil. Ale toto môže urobiť váš sused, hej, môže urobiť hocikdo. Hej. No a tiež som dneska videl na Facebooku, že či budú brať deti cigáňom, hej, ako cigáni nie sú cieľová skupina týchto ľudí, hej. Takže pravdepodobne to bude zase dvojsečná zbraň, hej, tebe budú brať deti a cigáni, ktorí budú pobehovať, proste tam v minus 20 bosí vonku, soplaví, neoblečení, tých sa nedotknú, hej, ale to bude len na to, aby teba ešte viac vytočili. A samozrejme, cigán, ktorý maká, slušne býva, stará sa o svoju rodinu, tak ten dostane po nose takisto ako biely, hej, ako o tom nepochybujte. Čo vravíš na toto ty, Robo? No, vidíte, ľudia v tej Británii alebo v Norsku možno, že boli takí istí, ako sú teraz ľudia u nás. Boli apatickí, mali tu pred sebou nejaké bubliny z rôznych kvázi osobností, do ktorých sa báli oprieť a povedať im na rovinu, že sa im to nepáči. A takto to dopadlo. Áno, to boli presne, im to takisto vraveli, to je na ochranu detí, to je preto, aby týrané deti neboli týrané, aby sme ich vedeli obrániť. Toto im tlačí. Veď si nájdete noviny spred 15-20 rokov, z 30 v Anglicku. Veď to je to isté, tá agenda bola taká istá. To si ako myslíte, že čo oni, že Slovensko má 5 minút, tak niečo na ňo budú vymýšľať, niečo nové, alebo že proste, tuto sa to nestane. Ako nie, toto sú osvedčené recepty, ktoré proste im fungujú rokúce. Hej, a oni podľa tých receptov idú. Taká, aká je situácia tu teraz v Anglicku a pred 20-25 rokmi. Dohľadajte si články o tom. Aké je dôležité chrániť deti, aké ich práva, však tam máte ľudskoprávny inštitút, hej, ten vám to hneď vysvetlí. Hej. A na základe tohto sprostí Angličania proste ovce takisto, proste sklopili oči, jasne, áno, treba chrániť deti, lebo nedaj Bože, že ešte ty by si proti tomu vystúpil, aby ťa niekto potom označil za to, že ty nechceš, aby sa riešil problém týraných detí. Lebo toto zase ťa onálepkujú. Hej, toto je proste klasika. Oni majú plnú hubu týchto ľudskoprávnych, krásnych rečí, proste jak z Biblie, keby to proste, ja neviem, skadiaľ vytiahli. Hej. A nedaj Bože, ty to prekukneš, no tak ťa okamžite onálepkuje. Veď ty chceš, aby deti boli týrané, ty pre tie deti nechceš nič urobiť. Hej. No a potom, tak lebo sa bojíš o nálepkovanie, tak sklopieš uši, zákon sa príjme, kamaráde, a potom uvidíš ten formál. A keď nevieš, aký je, tak sa pozri do Anglicka, pozri sa do Norska, pozri sa do Holandska, do Spojených štátov. Sorry, som ťa prerušil. Nie, v pohode, celkom si sa dobre rozbehol. Ale tak je to tak, ako hovoríš. Proste, keď budeme mať sklapnuté uši a budeme sa na to nečine pozerať, tak budeme sa mať na tom tak zle ako oni. Možno, že ešte horšie. Lebo
Môže u nich ešte niektoré veci fungujú aspoň trošku lepšie ako u nás. Ale naše výsledky za tých 24 rokov, naše fungovanie verejných orgánov a najmä v takýchto citlivých oblastiach je veľmi zlé. Je x dôkazov o tom, že zlyhali aj úrady práce, úrady rodiny. Nikto nebol za to potrestaný. Tak ako neboli potrestaní rôzni korupčníci, ako kdokoľvek iný. Takže čo môžeme očakávať od systému, ktorý je sám o sebe zlý a chce to zavádzať ešte horšie veci? No ja neviem. Ale každopádne viem, že nemienim sa proste pozerať na toto. A ty máš malé deti? No ja mám malé deti. Skúsili by niečo, to by skúsili niečo proste vyťahnuť alebo čo, alebo by len skúsili. Tak by potom zbadali. To by som si s ním robil raz, dva, tri harmatanec. Ale jednoducho bol by som rád, keby sme tieto veci nemuseli riešiť a nemuseli vôbec počúvať nejakých bláznov a polobláznov, že tu skúšajú rozbiť rodinu. To v žiadnom prípade. Jednoducho my sme civilizačne trošku východnejšie a my si musíme tú rodinu držať za každé okolnosti. Dobre, rešpektujem, že sú homosexuáli, lesbičky, ale mňa intimné veci iných ľudí nezaujímajú. A to, že niekto homosexuál, lesbička, je intimná vec a mňa to jednoducho netrápi. Akože žite si tam doma, sa schovajte, ale neotravujte s tým ľudí, lebo mňa obťažuje intimnosti iných ľudí. Tak by som bol rád, keby ste proste tu nevyťahovali intimnosti vaše. Čo tu mám teraz ja vyťahovať intimnosti moje? Aké polohy? Skúšam, no, alebo čo? Alebo niekto, že tam má taký fetíš na nohy, na klobúky, potom niekto má rád zvieratá, niekto má rád malé deti a zase, mnohí z vás si budú myslieť, že preháňam. Pozrite sa tam do Holandska, jak sa už ozývajú zoofilovia, jak sa už ozývajú pedofilovia, že predsa aj oni majú ľudské práva nejaké. Hej? A potom, kde to skončí, príde vrah a ten tiež bude chcieť mať ľudské práva, pretože prečo? Tak príde ďalší Hitler, ten tiež chce mať ľudské práva. Kde urobíme tú čiaru ako spoločnosť, ako humanita? Kde sa spraví tá čiara, že ale dosť, ako fajn, dobre, tak tam máš doma kozu a máš ju tak veľmi rád, fajn, OK, hej? Ale proste neťahajú na ulicu. Hej? Proste toto. A teraz ja sa zase pýtam, že ja si počkám, ako sa k tomuto vyjadrí slovenská táto konferencia biskupov, alebo čo sú oni, konferencia biskupov Slovenska, nezaujímajú majú absolútne veriaci, ani ma nezaujíma farár niekde v hornej, dolnej, zaujímajú ma títo ľudia, ktorí sú prepojení so štátnou mocou, že ako sa k tomuto postavia, že či budú ostro vystupovať povedzme proti tomuto návrhu, ktorý chystá súdruh Richter, o ktorom nevieme, či je alebo není pedofil, či robí alebo nerobí pre pedofilov, či lobujú u neho, alebo či ho uplácajú, ako my to nevieme. Že či sa postavia ostro a teda povedia, že tak ako sorry, proste ako toto nie, pretože toto ide proti deťom našich farníkov, veriacich, neviem, katolíkov, alebo budú držať hubu, ako to urobili mnohýkrát v histórii, aj v histórii samostatného Slovenska, len preto, aby mohli dostať peniaze od štátu, ktorý je vlastne štát. To sú títo v tejto chvíli smeráci, inokedy je to zase, sú zase tí modrí, ktorí sú podľa mňa ešte horší, jak tento establishment, ale bohužiaľ proste tá doba došla na to, už Slovensko bolo 23 rokov vymývané v mass médiami a oni vidia, že proste už sú ľudia zrelí na to. Alebo skúsili by ste toto pred 20 rokmi tuto vyťahnuť, tak proste takýto ministerko by vyšiel na ulicu a prvý Slovák by ho podrezal jak prašivého pedofilného psa. Spoločnosť sa zmenila sa, pretože ju dokázali médiá zmeniť. A proste áno, globalisti naznali, ani tlačia na pílu ako všeobecne teraz globálne, lebo teraz sa zase všetko urýchluje, lebo strašne veľa ľudí sa prebúdza a boja sa, že im ide vlak. Ale už aj na Slovensko došlo, lebo proste prišli na to, že Slováci sú dosť vymletí už na to, aby toto mohlo prejsť. Jeden z tých znakov je ten, že máte jediného politika, ktorý bol zaplatený do kauzy Gorila, ktorý tam fyzicky bol, a vy si ho potom zvolíte a je z neho predseda vlády. Ako na toto ten národ musí byť hodne vymletý, aj bez urážok teraz, hodne musí byť vygumovaný, čo sa týka informovanosti, slobody rozhodnutia, proste schopnosti nejakým spôsobom spracovať informácie, ktoré sú mu predkladané,
aby toto urobil. Hej, a proste toto sú tie znaky, ktoré globalistom ukazujú. Ako fajn, dobre, proste Slováci už sú fajne teraz uvarení, tak teraz už to treba začať iba pichať do nich, lebo už to mäsko je mäkké, hej. Ako keď sa budeme teda baviť o tej žabe, ktorú pomaly varíme, hej. Takže ako Slovensko, ľudia žijúci na Slovensku proste podľa globalistov sú zreli na to, aby mohli takíto Weizenbacherovci teraz fungovať proste tuto s knižkami do škôl, ktoré ja vám zaručujem, že pôjdu 2. stupeň, 1. stupeň, hej, ako možno 3, 4, 5 rokov to bude trvať, ale tam je cieľ. Hej, cieľ je veková skupina 5 až 7 rokov a takto funguje v zahraničí. No a samozrejme Slovensko je zrelé na to, aby mohli proste vám brať deti. Lebo to, pokiaľ tento zákon sa príjme, hej, je to tá najvyššia forma vydierateľnosti, do akej sa dostanete. Do tej pozícii sa nechcete dostať. A keď tomu neveríte, tak sa spýtajte sa tých matiek, ktorým boli odobraté deti napríklad v Anglicku. Inak ja budem mať reláciu koncom mesiaca na toto a ja som to považoval za nutné, alebo pôjdem na dovolenku, neviem, asi vo štvrtok možno, aby ste si uvedomili, že kým ja tu nebudem, že vás budú masírovať týmto, že týrané deti a proste aj neviem čo, omlatím o hlavu paragraf 208 trestného zákona Slovenskej republiky, pretože ten má platiť na toho, kto týra, či už svoje deti, cudzie deti, alebo cudzieho dospelého človeka. Hej, ako proste tak to je. A nedajte sa obľúbovať kravinami, ktorými proste... Ono to má tu kvázi ako racionálnosť tým, čo oni, vieš, čím oni operujú. To nemá racionálnosť ani vonkoncom. No ale má pre nich to, ako nie pre nich, pre väčšinu ľudí to má. Vieš, lebo proste, rozumieš, ty, to je ako keď poviem, že neviem, budem nadávať na sionistov, alebo budem poukazovať na to proste, čo robia. A budem poukazovať na genocidu v Palestíne. Hej. Okamžite ma onálepkujú, že som antisemita. A teraz tej ovci už nedochádza, že nie som antisemita ani v tom zlom chápaní toho slova, ktoré oni majú, lebo antisemita podľa nich je protižidovský naladený človek, ale v skutočnosti slovo antisemita znamená protiarabský namierený človek. Hej? A toto už je lož na druhu, ale proste ťa onálepkuje. Takisto, keď ty budeš proste proti takýmto zákonom lobovať, alebo budeš proti nim, proste budeš vykrikovať, budeš sa snažiť to zastaviť, tak ťa onálepkuje. No ale ty chceš, aby rodičia týrali deti. A čo tie chúdence týrané deti? Hej? Ty keď tento zákon a nedáš im všetky tieto právomoci, rozumieš týmto byrokratom, hej? A pár úplatným policajtom a ja neviem čo, tak si proste, tak ty nemáš rád vlastne deti. Tak ale potom si treba hneď položiť jednu otázku. A čo teraz, akože štát sa o to postará? Keď štát sa to nevie postarať ani o dôchodcov? No, to ti povedia, že sa budú starať. Protiargumentujú tí ľudia, nech sa nenechajú utlačiť takýmito pseudoargumentáciami, že štát sa postará o deti. Dovolte sa mi zasmiať. Ja by som bol iba rád, keby sa štát, alebo teda policajti, prokuratúra, súdy postarali o tých, čo porušujú zákony. Hej? Áno. A napríklad aj tí rodičia, ktorí si týrajú deti. Hej? Nech sa o týchto postarajú. Nech sa postarajú o tých, čo tam rozkrádajú, proste, ja neviem, SPP, alebo rozkradli nám tisíce fabrík, ktoré sme tu mali. Ja poviem len jednu vec, vážený. Ešte nikdy v histórii ľudstva sa vlastne nediali takéto veci, ako sa dejú v niektorých krajinách tej západnej Európy. Ešte aj keď bolo to otroctvo, či už egyptské, staroveké, rímske, hociaké, vždy, keď mala otrokyňa dieťa, tak jej ho väčšinou nechávali. Nebrali jej ho. Ale teraz, keď zoberú proste slobodnému občanovi, ktorý, no v Anglicku nie, ale dajme tomu vo Švédsku asi môže nosiť zbraň a zoberú mu dieťa, tak ako to, kde sme? To je nonsens. A popri tom je to absolútne právne proste úplne na hlavu padnuté. Keď niekto spraví zle a oni za to zoberú dieťa, však to je v rozpore so všetkými právnymi princípmi. A ja dúfam, že právnici, ktorí sú proste, a nielen právnici, aj občania, ktorí majú proste v hlave a chápu tieto veci,
tak jednoducho sa proti tomuto postavia, lebo toto je šialené, čo tu tí ľudia skúšajú. A keď táto vláda nie je schopná sa vzoprieť nejakým môže tlakom zvonka, tak nech idú preč. Lebo ako takto si krajinu proste zničiť a budúcnosť našej civilizácie, ktorá tu prežila iné príkoria, ako teraz ešte nás chystajú, tak jednoducho toto si proste nemôžeme nechať len tak. Sa treba prebudiť a treba robiť osvetu. Všade. No a mňa by zaujímalo, ako čest výnimkám, ale všetci títo novinári, tieto kvázi prestitútky, ktoré za 6-8 stovák sú schopní zapredať vlastnú matier, ktorí sa vyhovárate, že cenzurujete a ste ochotní tam robiť a lízať im zadky a boskávať im zadky, lebo vy máte rodiny a musíte si predsa tie deti nakrmiť, lebo inak sa neviete dostať peniazom, tak ja musím klamať 5 miliónový národ, musím zapredať svoju dušu, aby som mohol nakrmiť svoje deti. No a ja som zvedavý, kamaráde, že keď proste o tomto budeš mlčať a nebudeš o tom písať, nebudeš proste ľudí burcovať proti takémuto svinstvu, a keď ti vezmú decko, tak čo budeš každý večer ukladať do postele? Tú novinárskú výplatu? Lebo potom aký má zmysel tvoja existencia? Na čo vôbec dýcháš? Prečo sa radšej nejdeš niekam zakopať? Toto ja nechápem. Hej? Lebo furt, toto je slovenská špecia, furt na všetko nejaká výhovorka. Ale že mám deti, ja sa musím o nich postarať. Proste ja zapredám 5 milionárov, to je v pohode, veď hlavne, že moje decko. A teraz, keď ti zoberú decko, tak čo budeš? A na čo sa budeš vyhovárať, ty debil? Toto mňa strašne vytáčajú títo ľudia. Rozumieš, to sú farizeji, ktorí proste absolútne nemáš právo ani dýchať, kamaráde, ani dýchať. Hej, novinár. To je už nadávka teraz na Slovensku. A ešte môže tým novinárom zoberú tie deti skôr, lebo väčšinou sú, dajme tomu, nejaké sympatickí tí novinári, hej, keď sú v televíziách a tým pádom majú pekné deti a tie presne oni chcú. Pekné deti. Modrooký blondiák. Ak prejde tento zákon a budeš mať modrookého blondiáka, tak ti radím, aby si ho zavrel dole do pivnice, alebo na druhý deň ho nemáš. Hej, taká je prax. Nie je to môj názor, ani som si to nevymyslel, ani to nie je žiadna konšpirácia. Taká je prax, taká je história za posledných 23 rokov. A dostal som e-mail, ktorý je síce posledný, ktorý prišiel, ale ja ho prečítam ako prvý. Ahoj Noro, to, čo si povedal, že súdruh Jan Pavol II si dosť prehnal rímskokatolíkov, čo teraz počúvajú Slobodný vysielač, to určite pobúrilo, ja dúfam, tak ako mňa. Mne sa po tých tvojich slovách až otvoril ten pomyslný nožík vo vrecku. Keby bolo pred 400 rokmi, tak už tu horím na hranici, ja to viem. Pápež Jan Pavol II bol zrejme najcharizmatickejší, najlepší pápež, akého cirkev mala, takže by si mohol katolíkom, čo počúvajú Slobodný vysielač, teda aj mne, za tie slova ospravedlniť. Nie. Pozerám sa na Mirror, pozerám sa na Guardian, pozerám sa na Telegraph a Jimmy Savile, ty si nájdi, to je Jimmy Savile, hej, a dostal od pápeža Jána Pavla II. Dostal to vyznamenanie, hej, knighthood, jak sa to povie po slovensky, no, rytierský rád, hej, nejaký, čo máte vo Vatikáne, hej. A pokiaľ mu ho dal, pozerám sa na fotku, ako ho Karol Vojtila drží za rameno, hej. Takže mám tu kolegu, ktorý sa tiež pozerá na tú fotku, hej. Nie. Toto sú fakty, toto je realita, hej. Toto Jan Pavol II urobil a mohol robiť 1000 iných dobrých vecí a ja neverím, že neurobil, ako to v žiadnom prípade, hej. Ale nebudem sa tváriť, že toto sa nestalo. Pozri si, nájdi si, kto je Jimmy Savile, kto bol teda, hej. A pozri sa a zisti si, koľko 1000 detí trpelo kvôli tomuto človeku a tento človek bol vyznamenaný Vatikánskym rádom od súdruha Jana Pavla II. Fakty nezmením, ja ich neviem zmeniť a hlavu si do piesku strkať nebudem, aj keď ja viem, že by ste veľmi chceli, hej, ale nebudem to robiť, pretože musíte si uvedomiť aj vy, aká je pravda a čo sa vôbec deje, alebo čo sa dialo.
Hej. To, že budeme strkať hlavu do piesku, ani túto krajinu, ani vaše deti, ani vaše životy, proste to nezmení k lepšiemu. Proste nie. Treba to brať, ako to je. Hej. Toto sa stalo. Jan Pavol II toto urobil. Hej. A či už tebe sa to páči, alebo nie, je pre mňa vedľajšie. To, že sa ti nepáči, že ja to poviem nahlas, a asi som prvý na Slovensku, kto to povedal nahlas, no fajn. No tak sa ti to nepáči. Mne sa tiež nepáči 1,5 ďalšie veci, o ktorých nerozprávam. Hej. Ale určite sa nebudem ospravedlňovať za niečo, na čo ja mám dôkazy a pozerám sa nie a ty. Keď sa prestaneš poborovať nad mojimi rečami a naklikáš si to, tak si to nájdeš tiež. Hej. Stačí, keď si dáš do vyhľadávača Jimmy Savile a John Paul II a vyskočí ti 1,5 milión odkazov na toto z renomovaných mainstreamových novín.